Josef, vy jste údajně odborník přes hurikány. Vy tady údajně řídíte počasí na naší zeměkouli. Je to pravda? Nebo... No, odborník skôr na vodné stavby, vodné hospodárstvo, ale určite zhodou okolností som sa začal zaoberať po večeroch hurikánmi. Raz som bol v Spojených štátoch, videl som tam, aké to tam všetko majú úhladné a potom som videl, že 20 miliard škody mali 20 miliard dolárov škody, ani som nevedel spočítať nulky na slovenské koruny. Tak reku, za tie peniaze musím niečo vymyslieť a potom po roku sa stalo, že som teda vymyslel a teraz je udelený americký patent na tlmenie hurikánu, takže sa tým pádom znižujú škody následné. Takže vy jste velice prospěšný teda. Já tady vidím na stole, vy to máte dokonce patentovaný, ten svůj nápad. Můžete nám o tom něco říct? No, spočíva to v tom, tá metóda, že do toho najcitlivejšieho miesta hurikánu, sa to volá, že stena oka, sa dávkuje voda, obrovské množstvo morskej vody rozprášenej a tie vzostupné prúdy vetra chcú, nechcú, si to musia so sebou v rámci toho vánku ako vzostupných prúdov zobrať a tým pádom tamto obrovské množstvo vody pôsobí smerom dole a tie teplé vzduchy chcú ísť hore, takže tým pádom to proste sa tak zaťaží a je tak vypočítané to množstvo vody a tie sily, že není schopný to dvihnúť tú vodu hore a preto sa musí tá stena oka sa musí proste utlmiť, rozplynúť. Ona síce vznikne druhá, ale už bude väčšieho priemeru a tak ako krásokorčuliar dá ruky k sebe alebo od seba, tak tá širšia stena oka už nemá takú obrovskú rýchlosť a je asi o 2 stupne ten hurikán menší. Aj menej teda škôd robí. Takže zastavujete vysloveně hurikány. Jste schopen teda ovlivnit vůbec jako klima? Nebo chápu to dobře? Tak je to zatiaľ proste prihlásený patent, nie prihlásený, už uznaný, právoplatný a zatiaľ to nikto zatiaľ nezačal realizovať. Nemám toľko obchodného ducha a takéto kontakty. To sa síce dá využívať aj nielen v Amerike, kde sú hurikány, v Austrálii sa volajú, že cyklóny, v Japonsku, že tajfúny a celé sa to volá, že tropické cyklóny. A je to relatívne veľký, je to obrovská prírodná záležitosť, aj 500 kilometrov široký je ten hurikán. A aj to zariadenie je relatívne veľké, tam treba veľmi veľa vody, čiže to stojí možno 300 alebo 500 miliónov dolárov alebo euro. Takže to sa nedá tak ľahko hneď realizovať. Takže skrz tady tenhle vynález byl už oskoušený někde? Tak skúšať niečo také je ťažko robiť takýto pokus, hej, ale dal by sa robiť nejaký počítačový, ale to asi lepšie bolo, keby to robili rovno tí americké alebo japonské odborníci, čo to robia, majú už tie všelijaké modely počítačové a tak ďalej a pridajú tam to zaťaženie. No. Ja som to takto neskúšal, ale takéto, to, že kvapka vody má silu a účinok, tak to už vedci dokázali a aj to som dokladoval v tých patentoch, že jednoducho pred dažďom a po daždi ten hurikán sa zmenil. Jednoducho po silnom daždi tie prúdy vzduchu v tej stene oka úplne sa zmenili
a aj ten celý hurikán sa znížil o 1-2 stupne. Tiež aj po veľkom daždi. Takže toto je taký, dá sa povedať, umelý dažď z mora urobiť. No to je úplně úžasné. A na čem teď aktuálně pracujete? Můžete nám prozradit? No teraz momentálne trošku pomáham aktivistom takým, čo tu robia všelijaké v úvodovkách revolúcia a takéto, lebo ten systém už je takto tu proste totalitný, že už len tie korporácie môžu robiť a podobne aj tie hurikány vlastne vidno, hej, že tam je celý hurikánový priemysel, oni už ani tie hurikány nechcú pomaly odstaňovať, alebo nie odstaňovať, oni sú v zásade aj užitočné, ale keď by boli troška miernejšie, tak by to nebolo na škodu tým obrovským škodám a tomu ľudskému nešťastiu. Ale tam je celý hurikánový priemysel, kopu firiem na to, kopu dotácií, kopu určite úplatkov a všeličo tých peňazí pri politike, čo sa točí. Čiže to je asi jedna z tých možno, že brzd tých rozvíjajúcich sa technológií. A teda tuto trošku pomáham tým slovenským aktivistom v týchto veciach. A predtým po hurikáne som sa ešte zaoberal tornádom, tam mám tiež nachystanú technológiu na tlmenie tornád. Potom na tsunami jednu technológiu, takisto to sú samozrejme drahé technológie, lebo aj tie záležitosti sú komplikované a drahé, teda dôležité alebo proste zložité. A takisto najviac sa mi páči technológia nazval by som to zvýšenie častosti prírodného dažďa v dezertifikovaných oblastiach alebo púštnych oblastiach alebo suchých oblastiach, že aby proste tam častejšie pršalo, lebo už dneska skoro tretina alebo polovička proste pevniny je už suchá. Väčšina pomaly USA, polovička Ázie a Afrike nehovorím ani, hej, to je proste strašne zlá tendencia a všetci si všímajú len CO2 a neuvedomujú si, že voda, len mraky vplývajú na 30% na ochladovanie Zeme a z celého budžetu energetického a celý skleníkový efekt vplýva len asi 6% na chladenie Zeme. Hej? Čiže tá voda je podstatne dôležitejšia ako to, by som povedal, to CO2 a takto ľudia pohodlne nerobia ešte pomaly tú rubu stromy na štiepku, nie, že by to proste nechali chladiť tú zemegulu. No, čiže k týmto témam, ktoré som potom robil, boli potom ešte vlnolám, ten je možno taký najmenší projektík, ale teda tiež veľký, pár kilometrov alebo desiatok kilometrov pri nejakom primorskom meste. A potom jeden mám rozpracovaný, ale to ešte nie je dokončený. Jak sa k tomu neviem dostať, taký z morskej vody vyrábať teda elektriku. Také veci na Kube už sa dávno robili, len to troška viac optimalizovať, aby to bolo oveľa efektívnejšie. Pane Šulc, co se týká těch vašich technologií, byl byste ochoten jít do spolupráce s některými lidmi, kdyby se to dalo využít ku prospěchu lidí, nebo kde by bylo potřeba? My určite uvedeme kontakt, pokud budete svolnej. No určite áno. Ja robím vo firme Hydrotechnológia, kedysi som robil v Hydrokonzulte. To bol taký monopol na vodu v technickom rozvoji, či ak sa to volalo, vedecko-technický rozvoj. A potom hydrotechnológiu som, dá sa povedať, vymyslel, založil a prevádzkujeme, neviem, jak dlho vydržíme, lebo stále horšie a horšie sa podniká. Takže není problém. Rád by som spolupracoval a skôr si niečo popočítam, ako hľadať nejaké možnosti a obchodné činnosti a tak ďalej, predaje, oblbovať
Dneska je tá obchodná činnosť 95% oblbovania, proste klamania, zavádzania a tak ďalej. A to proste není na mne. Radšej si niekde v kutku niečo konkrétne spočítam, ako tam niečo takých obchodníkov proste nemáme. No vy jste úplně úžasný člověk, jak to tak poslouchám a vysloveně, co vám popřát, no hlavně teda hodně pevného zdraví, abyste určitě přivedete na svět nový nějaký zase poznatky a já myslím, že už teďkom, jak to slyším, co jste přivedl jak kdyby do života, je to naprosto skvělé, takže... Tak poznatky už sú, len bolo by dobré tie médiá, keby neboli cenzurované, len tie korporácie a tak ďalej, keby toho človeka počúvali, aj čo sa týka takýchto technických vecí. Toto sú síce pomaly mimo Slovenska, všetko skôr také zemegulové, ale aj kopu na Slovensku je všelijakých nápadov, alebo v Česku, čo treba robiť, bolo by dobre a sa tomu proste médiá venujú len tým svojim veľkým biznisom a farma, priemysel a čo ja viem, čo politika a tak ďalej, zbíjanie. Teraz sa pôda ide predávať kvás Slovenska od 1. mája. Robíme petíciu, aby sa to proste stoplo a tak ďalej a tak ďalej. Takže verím, že bude trošku lepšie do budúcna, niekedy neskôr. Tak doufejme, že to tak bude a ono by to chtělo, možná bychom vás mohli zaúkolovat systémem, kdybyste vymyslel něco skutečně systém pro lidi, aby něco fungovalo bez rozdílu pro všechny lidi, ale tak možná, že je to i pro diváky úkol, výzva. Takže já se rozloučím. Moc krát děkuji za rozhovor. Ďakujem za umožnenie takýchto vecí. A tie veci sú už vymyslené, čo hovoríte, že pre všetkých ľudí. Na to stačí priama demokracia pri voľbách do Europarlamentu, keď sa volia poslanci, aby ľudia mohli voliť poslancov a nie politické strany a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tie veci už sú vymyslené, len stačí trošku počúvať ľudí. Ďakujeme.